Cirkev nám počas celej tejto oktávy akoby sprítomňuje okamihy, keď sa ľudia stretli zo zmrtvých stavy. Zostaň s nami, to znamená, príjmi aj moje stolovanie. A práve pri stolovaní ho spoznávali. Prosím, aby oslovená osoba pristúpila k otcovi biskupovi, prevzala ocenenie a zapísala sa do pamätnej knihy. Stredná odborná škola svätého Jozefa Robotníka Žilina, inžinierka Mária Hrúzová. Vyštudovala vysokú školu lesnícku a drevársku vo Zvolení. Počas 25-ročnej učiteľskej praxe sa zaslúžila o zdokonalenie odboru stolár. Aby sme boli na pôze dňa, aby sme boli moderní. A tak si užite týchto pár chvíľ, čo budeme spolu. 10 sekúnd. Svojimým synom, požehnaj nás, Panna Mária. Amen. Pokračuj. Ďakujeme, tak. Tak, ešte raz vďaka a teraz na záver by som chcela poprosiť teda všetkých pozvaných, ocenených a hostí na spoločný obed. Pán s vami. A príhovor Panny Márie, svätých Cyrila Metoda, patronu našej diecézy i vašich osobných ochrancov, ktorí nám svojim životom už ukázali, že sa to dá zvládnuť, aby ich prihováranie a tiež aj k tomu tá naša snaha bola odmenená tým, že nás požehná Pán v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Šťastlivo.